Je to určite kvalitný súper a bude to dobrá previerka pred prvým kvalifikačným zápasom a myslím si, že sa tam budeme dobre vedieť zohrať, teda dúfam, a že nám to pomôže hlavne v tej kvalifikácii. Čo bude možno dôležité teraz v tej príprave? Ja si predstavím, nie je tu ten tréner španielský rok alebo viac, je to preto ešte tak kratšie, tak čo ešte to treba zlepšiť? No tak určite treba zapracovať na systéme tom obrannom, čo si myslím, že Španielsko je tým veľmi známe, že hrajú veľmi dobré kvalitné obrany, takže určite v tom a aj v útoku si zlepšiť spoluprácu. Váš klub v Austrii bude a formu ste si priniesli, preniesol sa to z klubovej úrovne aj reprezentačnom? No tak ja veľmi dúfam, že sa to preniesie aj do reprezentačného tímu a že bude môcť pomôcť aj tu. Pýtam sa ešte na Lotyšky, to budú superky teda v tom prvom kole kvalifikácie. Tak zľahka, že čo to je za supera? Popravde nemáme žiadne asi informácie, teda ani ja vôbec nemám informácie, lebo som nikdy proti ním nehrala, takže to bude pre mňa nová skúsenosť a veľmi sa teším na ten zápas. Tímu čakajú nás dva veľmi dobré zápasy proti Čiernej Hore, ktoré by nás mali preveriť potom tie Lotyšky. Čo očakávať alebo s čím ísť do týchto zápasov proti Čiernej Hore, aby sme sa na tie Lotyšky čo najlepšie pripravili? Tak samozrejme bude dôležité vyskúšať si to, čo si povieme na tréningoch a to, čo natrenujeme. Hlavne tie taktické veci, či už v útoku alebo v obrane, a hlavne tie dva prípravné zápasy sú dôležité na to, aby sme sa pripravili na tie zápasy s Lotyškom. Počúvame na teba samé chvály z Lotyškej ligy, no. Že máš formu, prinesla si si ju aj sem do reprezentácie, ako sa cítiš? No tak samozrejme, dúfam, že ukážem aj tu našej národnej národnom týme, že to ide, takže dúfam, že aj tu si donesiem formu. Potom ten budúci týždeň dôležitý súboj s Lotyškami, treba postúpiť, preto sme favoriť. Čo bude na tie Lotyšky platiť, alebo vieme niečo o nich, čo od nich očakávať, alebo naopak čo na ne hrať, aby sme uspeli? Tak práve, že neviem veľmi, čo od nich očakávať, pretože to nie je tým, s ktorým sa stretávame celkom bežne, takže určite to bude zložitejšia príprava na nich. Záver tej poslednej kvalifikácie ešte bolo o tom, že tréner je nový, že to je všetko celé také nové. Už cítiš teraz, že s odstupom toho času, že už to nie je také nové prísť do tej reprezentácie? Áno, tak je to určite. Už sme viac také zohranejšie, už viac prichádzame aj na tie veci, ktoré nám on vlastne sa snaží dať, naučiť nás, takže určite je to už také lepšie. Je to v niečom také revolučné alebo iné, než čo si zažila predtým pod reprezentačnými trénermi? Tak ja som veľmi v reprezentácii nebola doteraz, takže je to môj druhý reprezentačný tréner. Ja to veľmi komentovať neviem, ale viem povedať, že rozumie sa tomu a hlavne chce. Takže určite je to veľmi dobré, že o to máme. Že jedna z najskúsenejších hráčok, o tebe sa to dá tiež povedať, máš super formu aj v maďarskej líge, aj s tou Ukrajinou si to ukázala, v akej si prišla v forme tu na tie 4 zápasy, ktoré nás čakajú, hlavne na tie Lotyšky dôležité. No tak hádam dobrej, cítim sa dobre a budem sa snažiť pomôcť týmu. S čím pôjdeme do toho súboja s Čiernou Horou? Tak ja si myslím, že tam si budeme asi sať niečo vyskúšať, čo tam tréner povie, čo budeme hrať proti Lotyšskám, ale ja si myslím, že budeme chcieť určite vyhrať. Ale aké to je super, lebo to nie je to žiadny outsider, čiže to bude náročné. Tak Čierna Hora si myslím, že je veľmi kvalitný súper, majú tam kvalitné hráčky, vlastne moje bývalé spoluhráčky v Michalovec boli čiernohorskej reprezentácie, takže si myslím, že sa máme na čo tešiť a že to bude kvalitná konfrontácia hlavne pre nás. Tak ako poznáme Balkán, majú tvrdú obranu, sú také trošku nabudené a myslím si, že to budú chcieť ukázať, ale myslím si, že budú chcieť prezentovať hlavne rýchlu hádzanú, ako je vlastne teraz trend. Tie Lotyšky, to bude dôležitejší zápas určite, čiže dvojzápas, ako vnímaš ty ich? Tak ja moc ešte o tom superovi neviem, popravde, nepoznám ani hráčky stade, ale myslím si, že tiež budú kvalitný super, lebo si myslím, že hádzana sa vo svete strašne rýchlo posúva a myslím si, že tiež budú chcieť ukázať, čo v nich je. Nikoleta, už ste zžité s tým, že teda je tu nový tréner, že aj keď je to teda Španiel a je to pre vás trošku také
poviem, že cudzie prostredie, ale trošku také iné, že už ste si na to úplne zvykli? Tak ja si myslím, že áno, ale stále je čo zdokonalovať. Myslím si, že sme sa prispôsobili či v obrane, či v útoku tomu štýlu, čo chce. Mm-hmm. Vyžaduje proste od nás jedna na jedna a rýchly prechod, čo je vlastne teraz trend. A myslím si, že už sme sa s tým žili a že to je na dobrej ceste. Je to povedzme, že v niečom, že výrazne iné, akože revolučné v porovnaní s prechádzajúcimi trénermi, tá príprava? Tak myslím si, že príprava ani tak nie, ale myslím si hlavne, že obrana je viacej otvorená, lebo vlastne prakticky Španielky hrajú otvorenú obranu a do toho nás vlastne tréner tlačí, že jedna na jednu, aby sme si obranili prakticky ako keby sama každá, ale pomôcť si musíme. A myslím si, že to hlavne nás posúva strašne dopredu. Vám sa to dobre hrá, alebo celému týmu, že je to také, že fajn? Tak ja si myslím, že v začiatku bolo trošku nezvyk pre nás, ale myslím si, že už vlastne prakticky aj v iných kluboch sa to praktizuje, či teraz, kde hrám ja v Maďarsku, alebo aj tu na Slovensku, Šala to praktizuje otvorenú obranu. Je to trend a myslím si, že to ukazuje hlavne o kvalitných hráčkach, že ako si vieme, čo ubrániť a zastať. Čo sa spýtam na Simonu Sarkovú, ona dlhé roky bola vlastne ťahonka reprezentácie, teraz tu nie je. Ako to ty vnímaš? Je to veľká strata pre vás, pre kabínu? Tak ja si myslím, že každá hráčka tu chýba, ktorá tu není, ale myslím si, že dostali hráčku, šancu mladé hráčky, šancu ukázať sa a ja dúfam, že ju len využijú.